dodržia formu a vyhrajú dnešný turnaj ako favoriti turnaj. Ja držím Revitalu, keďže... Aj ja, takže... uvidíme, či Revital ako tímový, ako asi najzohratejší tím na tejto lanke dokážu za tie CC side na tréne dotiahnuť to do úspešného konca, keďže majú iba 6 kôl, takže nechajme sa prekvapiť. A to ostáva Adamevo 1v2 so 6 HP a dáva prvý frag. Teraz vie, že ho Bongo hančia. Pekne, tak Adamelo získal krásne 5. kolo. Uvidíme, či to dokáže klačnúť, keďže Dave má 50 HP. No a... Dave si tam poskakuje jak kengura a proste bez problémov dáva frag vo skoku. A vyhráva 6. kolo pre Revital Gaming. Smerom na Bčko, dvaja vyskakujú nulu, pekný lighter, krásna hlava smerom na Leka. Vo vzduchu. A teraz Lemon pokračuje. 2 fragy na Vlogisa a Zurisa, takže ide asi pekné kolo v podaní Revital Gamingu, ktorí vyhrali svoj force buy a dávajú, znižujú stále na 10-7. A teraz Lemon proste s tými 3 fragmi potvrdil, že Revital Gaming stále na to má, stále má na to si obhajiť prvé miesto v tomto turnaji. Wow. Krásny aspekt, krásny. Toto bolo pekné. Krásnym shotom posiela open frag na Leka, takže tak dal open frag, vidíme Dave krásnym fragom na Bonga. Takže uvidíme. Lemon dal ďalším fragom na Blogisa, takže už máme 3v5 na 3v2, takže Chehrizer si myslím, že toto kolo veľmi pekne nezahrali. Takže hráč Leko nezahral ďalší frag, takže a Lemon posiela do vedenia Revital Gaming 12-10, takže z 3v5 sa nám zrodilo 3v nič, takže takže krásne kolo pre Revital Gaming, dokázali získať 12. kolo. Či mu Lekr nabehne do crossu, ale obidvaja hráči proste pri sebe čupia. A nakoniec Aspekt sa rozhodol, že mu tam vyhodí hečko a dáva mu minus 49 HP, čo je celkom dosť. Bolo veľmi pekné hečko, až minus 50 HP, tak to by som nebol moc šťastný byť Lekrom. Lekro tam znova ostáva ulokovať tú šestku. Aspekt dáva nejaký ten molotov a presne nedokáž na ňoho. Wow, krásny. Aspekt teraz troška VH play. Tak to bolo... Neviem, či ho tam videl alebo počul. To bolo podľa mňa na VH. Ale tuto proste Zuris, pravda, že všetci hráči idú po jednom, proste padlo úplne frag, tak musí padnúť ďalší a ďalší a ďalší. A proste... Už vidíme iba dvoch hráčov z Chehrizer, ktorý Blogis dostáva skoro full molotov, takže už sa to blíži ku koncu a myslím si, že Revital Gaming už môžu oslavovať svoj triumf v tejto lanke, takže sa stávajú asi predetopným víťazom. Je to tak. Revital Gaming 16-10 vyhráva 2-1 na mapy. Tímová hra od týmu Revital Gaming, ktorí to dotiahli do víťazného konca 16-10. A pak děkujeme sponzorům Semtex, to je hlavní sponzor, pak druhý hlavní sponzor. Pak druhý hlavní sponzor je MGCčko, to mám tady takhle na drezu, tu značku. Jo, zlato, jo. A pak samozřejmě všem sponzorům, to mám takhle to na zády. Tady mám pozdravit všechny sponzory, ty bude tam Já to když tak dobře, tady Nikolia Skills. No a jinak samozřejmě divákům, že jo? Samozřejmě divákům. Jo, my vám taky děkujeme, že jste přišli a poprosím ještě poslední potlesk.